No, nazdar, ty môj Roko Zigfredy. Nazdar, cic. Havičko. Ale čo sa deje? Však toto už není normálne. No bože, no tak sa mi raz nepostavil. No, včera raz ráno, raz večer, dneska ráno a teraz. Takto sa to vždy začína. Najprv, že raz sa nepostavil, že ja o pol roka zistím, že máme sex trikrát do roka. A jak môžeš po pol roku vedieť, čo sa stane za rok? Nič sa nedeje, no. To sa stáva, no. Víš, Aleno, že pre mňa to znamená veľmi veľa. Však ja som z toho normálne nervózna. No, niekto tu má problém. A niekto si myslí, že to nič neznamená. A nekrič na mňa, čo na mňa kričíš? Že chlapec je potom zakriknutý, utiahnutý, nervózny. Daj mu trochu času, no. Mm-hmm. To koľko? 10 sekúnd? 15 sekúnd? Lebo toľko to trvá iným chlapom, kým sa im zo mňa postaví. Prosím? Som to videla v lete na kúpalisku. Na termálnom aj mne furt stojí. A vôbec, kde je neha? Lásky plné úsmevy, objatie. Alinko, to si mal doteraz a nefungovalo to. Ja mám proste chuť na nezáväznú bohapustú... sex. Ale chuť je niekedy málo. No čo, no tak moja Winchesterovka sa teraz vystrieľala. No tak daj mi trochu času, sa nabijem a zas vyťahnem do boja. No, len aby ti dovtory bez mastenia nezhrdzavela. Ja sa obávam, ale že... Ja si budem musieť nájsť iného kovboja. Víš čo, moja? Tak si nájdi. A tu máš pre neho aj náboje. To čo je? Baterky do vibrátora. Ja idem spať do obývačky. Servus.